Veronika, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Martin, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Ženy, keď neviete, čo robiť, niečo napečte. Možno preháňam. Hrnčekové koláče a perníky nevyriešia každý problém. Ale zmenia prítomný okamih na príjemnejší. A niekedy sú práve tým povestným bodom zlomu, za ktorým je už všetko iné. Pravdepodobnejšie krajšie. Chlapi, keď neviete, čo poteší, prídite domov o hodinu skôr. Pred dverami do domu si nahoďte na iPhone Fly Mode a pristaňte aj svojou hlavou pri tých najbližších. A keď neviete, čo po hodine máte robiť a už sa nudíte, vymente žiarovku v rúre. Zjedzte s chuťou večeru a povedzte svojej manželke, že je najkrajšia. Nech Pán milostivo upevní váš sľub, ktorý ste vyjadrili pred cirkvou, a nech vás naplní svojím požehnaním, čo Boh spojil, človek nich nerozlučuje. Dnes sme v celé povede počúvali najviac skloňované slovo láska. Veronika, Martin, z lásky ste boli stvorení. S láskou ste sa našli. S láskou k sebe patríte. Celý život som sa modlila o dobrého muža. Tak mám dobrého muža. On sa nemodlil, tak musí byť spokojný s tým, čo má.